A tu to je. Na čo? A tu je nejaký plyn? No, to musíme vypať. Uh-huh. Abo obnoviť klimatizáciu. Ah, safe. To titánium sa... Á, tam není titánium, tam je nejaký papier. Myslíš? To už vidím, to vidím. Aj tam je titánium. Tak to je papier pod zemi. Hej. Jakub. Čo? Čo je tu? Vidíš to? Nevidím nič. Už som to zabil, skonk tam bol. Vidíš? Wolverine. Nice. Nie, skunk. Jaký pekný príbytok, ale. Co uber? To sa aj ulice. Co to bylo? Ja neviem, asi, hej? Ale to iba na krátku chvíľu ide. Nie, je to v pohode. Len je to zablokované, ešte nám treba kartu. Trojková zver. To asi nechcem stretnúť. Ešte nejakého Cougara. Ale počkaj. Počkaj, tu má niekto diamant, idem si to zobrať. Zatiaľ pozri ten tú kartu. A while back a group went to try and salvage supplies from those sinkhole caves. At least one of them didn't make it back. I think the supplies are still in there, so if you don't mind a swim, happy hunting. Aha, už to vidím. Máš tu kartu? Peter? Neviem. Jak sa tam dostal vôbec hore? Skočil som tu. A jak? Neviem. Ale neviem, či mám tú kartu. Však príď do vnútra. A veď ale jak? No je tak, ako si bol predtým, pri tom engine. Ja? Nie je tu. Musí to fucking byť. Fucking fission. Aha, počkaj. At least I can use the numbers for the order. A budeš tie ryby zapínať, ako ti poviem, hej. Počkaj. Ešte to tu lootnem. Tak, tak pozri sa, uvidíš. Máš ten nový. 2, 4, 6, 1, 3, 5. No, ja ti to budem diktovať, ale viem už. Čakaj, ale jak zistím, že ktoré je 2, 4, 6 a tak ďalej. Aha, tam sú číselka nad nimi. Tam čísla nad nimi. No dobre, no. 2. Ja 4. Počkaj, ale ja ich zapnem. Sú teraz zapnuté, takže... Vypnem. Počkaj, ale... Ale jak to funguje, Peter? Teraz sú vypnuté, počkaj. Dvojka. Trojka, štvorka. Šestka, jednotka. Peťka. A to ide samo, ja tam nerobím nič. Vidíš? Dvojka, štvorka, šestka, jednotka, trojka, peťka. Tak poďme. Dvojka, štvorka, čo bolo ďalej? Peťka. Čakaj.
Dvojka, štvorka, šestka. No tak to som zle. Počkaj. Zaštartujem. No, ešte raz. Dva. Počkaj, nejde teraz. No však to, že nejde, Peter, to som ti hovoril. Takže my si nemôžeme nič robiť. Ale oni idú v takom poradí, dívaj sa, Peter, ono to je dobré. To my si nemáme nič robiť, podľa mňa. Dvojka. Štvorka. Šestka. Teraz jednotka, nie? Dobrá. Ale tam s tým nemáme nič robiť. Čakaj, idem dole. Tomu to už musí tam ísť, fungovať nejako. Nejde, kurva. To nebude s tými rybami, to je píčovina. Bude. Ale jak ja tam s nimi nemôžeš nič robiť, Peter? Môžeš, oni už idú aktivovať, len ja som to poradne potreboval teba. No, oni teraz sú vyknuté, tak idú aktivovať normálne. Ukáž jak. Normálne prídeš a dáš Ečko na to. Nič to nerobí. Teraz nie, lebo si to zase vypol, zapol, zbugol. Môžeš teraz zapnúť motor, nechajte to pariť, dáš zase na to. Chápeš? No sa to potom ako keby resetňam už. Ok. Idem písať, diktovať. No. Dvojka. Dvojka. Štvorka. Šestka. Jednotka. Trojka. Peťka. Pome. Nemáš to spustiť teraz? Počkaj, neviem, idem sa pozrieť najskôr dole a potom ti keď tak poviem, skúš to spustiť. Locket. Jaj! My sme sprosti ako... Čo? Preboha. Ako to bolo? Dvojka? Ako to bolo? Peter, ale ty to tam nemôžeš písať, či môžeš? Hej, môžem. Jak to, že môžeš robiť veci, čo ja nemôžem? Uvidíš, lebo ty si retardovaný debil. Ja tomu nechápem, čo sa tu deje teraz. Toto ja chápem, to je pohode. Sú všelijakí ľudia. Dobre, dva. No, dva. Štyri. Počkaj. No. Šesť. No. Jedna. No. 3. No. 5. Unlocked. Ja neviem, čo si spravil, ja som len nerozumiem. Poď sem, ja ťa dobijem. Tak to chcem vidieť. Ja neviem, ako na čím si uvažoval, keď si tu bol dole. Ty si tu bol však. No ja som tu bol asi 10 razy. Nie ste vás zle. Však tu boli tie ryby, tie retard húpy. A tu som to aktivoval. Postupne. Jebedi, ja som si ich nevšimol. Ale to mi je jasné. To je kúlet. To je neskutočné. Zajímavé. Tak ako keby som sa tu nesel pozrieť.